zahrajú. Ja som vedel, že zvieratko nezahrám. Na to nevám, chlapci, to naozaj nemám. Ale vedel by som zahrať, netelefón. No, depresívna korytnačka si nevypla. Nemám. A kto to má? To sú kľúče. Kradnutie auto teraz, alebo? Nie, to je Lukáša. Nie, je to dobrý môj. Deň. Ja som myslel, že som ho nechal v auto. Lebo sa ma pýta sa ma pred vysielaním. Čo myslíš? Nemusíš ísť na detektor lži. Ale nemám. A neviem ten vôbec, telefon kde je. Boris, ale nájdi ho. Je to nejaký duch telefónu. Aj ty máš nábeh stať sa duchom parlamentu. Ale nie, ja nie som zlý. Ja ale neviem, kde mám, ja ale neviem. Lukáš, nájdi. Prezvoním ťa.